V tomto momente vítame aj rodinku Strakovcov. Ahojte, čaute, vítajte medzi nami. Dobré ránko, čaute. Sme veľmi radi, že ste napokon dorazili. Trošku sme sa zdesili, keď sme dostali od vás ten telefonát, že proste ste ešte len na ceste, že ste vyrazili, tak sme sa báli, že ako to stihnete. Napokon ste to stihli, vysmiatí. Tak teda, Michal Ego Straka, dobré ráno. Dobré ráno. Vítaj, ahoj. Jeho polovička Peťka Straková, dobré ránko. A ich krásne princezničky Ninka a Sofinka. Dobré ráno, vítajte. Ahojte. Ahojte. Sa tešia teda. Ináč aj my sa tešíme, že ste medzi nami. Povedz nám, prosím ťa, ako sa to dá spraviť za taký čas, pretože ľudia, ktorí idú z opačnej strany Bratislavy, tak nestihnú prísť do Záhorskej Bystrice v takomto krátkom časovom úseku. Wow, ty si prišiel vrtuľníkom. Nie. Chcel som povedať, že na detaily sa ma nepýtaj. Mal proste šťastie, možno dnes tá premávka nie je až taká hustá. Poďme sa trošku porozprávať o tom, samozrejme, že budeme rozprávať aj o tom, že ťa čaká turné. Že sa ti darí po tej pracovnej stránke, ale keď vás vidíme takto pokope, túto nádhernú rodinku, tak darí sa vám aj v súkromí. Ako to prosím ťa zvládaš sklobiť a akým si ty ocinom a manželom? Najskôr sa spýtame teba a potom možno, že Peťa nám povie pravdu. Dobre, presne. Tak ja som celkom si myslím, že v pohode, teda snažím sa dokázať, že sa dá mať aj byť ako keby spevák, lebo God raz povedal, že sa nedá byť úspešný spevák a mať rodinu, ale ja mu dokážem, že sa to dá. Teda myslím, keď to bude chcieť aj Peťka. A to, či to dokazuješ, to sa môžeme rovno Peťa opýtať. Je Mišek dobrým otcom? Určite dobrým otcom to je to, alebo teda, tak čo? Tak... Nie, v pohode to je. Výborným. Nie, tak neviem, chváliť. Či sa to tak dá povedať, ale snažíme sa to nejako skubovať, všetky tie jeho povinnosti a chodíme všade s ním, keď som na materskej, tak sa to dá. A nejako, je to náročné s tými dvoma deťmi, ale keď sa chce, tak... Všetko sa dá. Všetko sa dá. Ja si pamätám na také rozhovory, keď sa vám narodila Ninka, vtedy si ho chválila, že pomáha s prebalovaním, že takéto veci mu idú. Zostalo mu toto aj pri Sofinke? Sofinka má rok a pol a treba povedať, že Ninka má tri. Pri Sofinke? Podľa mňa má ty o to... Ty si nás teraz nakrúcaš? Áno, môžem? Dobre, jasne, môžeš. Podľa... Lebo by sme vedeli, ešte sa máme tváriť, jasné, vieš? Tak, že aj tam sa nám usmievať. Dobre. No tak podľa mňa trochu pri Sofe ešte, že o trošku menej to robím. Určite to prebalovanie a tieto veci, neviem. No, ale je som s nami, určite viacej času, než sme boli, keď bola Ninka, ale zase o to trošku absentuje pri tých. Áno. Môžeme sa to opýtať rovno takto? Ja to zase neberiem cez toto, ale môže byť. Presne, ale ja to beriem, že či sa im venujem ako otec, vieš, akože psychicky. Áno. Teda, a to je určite dobrá, že im občas niečo zarepuješ. Áno, presne. Aj to robíš? Spievajú si. Áno. Mamina je v telke, to sú veci, čo? Malé, jasné, spievajú si a všelijaké. My sme ešte v aute, akože my sme podľa mňa ešte... Už ste tu v zdraví a bezpečí, čomu sme naozaj radi. Máš pocit, že buď tá rodinka kvôli hudobnej kariére, alebo tvojmu hobby, lebo je hudba tvojim hobby, alebo práve, že hudba kvôli rodine, možno trošku niečo z toho muselo ísť do ústrania? Alebo sa snažíš to naozaj udržiavať v takej rovnováhe? Snažím sa to udržiavať v rovnováhe, to by bolo asi najlepšie, ako keby medzi nami. Čo sa týka vzťahu, ja akože od nej nevyžadujem, ani aby varila, iba by som priberal nejak zbytočne, aj keď vie variť, v pohode všetko, ale ani aby niečo akože robila. Takéto. A ona rada sa stará o decka, to je proste, to bol taký jej sen vždy. Ona je gynekologička, pôrodnícka doktorka, ona má hrozne rada deti, takže ja mám problém ísť niekedy s nimi sám niekde, lebo ona stále je s nimi. A je rada, že je s nimi, áno, Láška, ale sú strašne zlaté, vieš. Sú, veď my to aj vidíme a aj to počujeme, že máte zlaté. Deťurence, Peti, prosím ťa, byť takto stále spolu, lebo ty hovoríš, že sa snažíte byť čo najviac spolu. Ty dokonca aj si takou pracovnou oporou pre svojho muža, že si jeho manažerkou, ak sa nemýlim.
Áno. Takže, či potom neprichádza aj taká... V novom roku už nie. Či neprichádza potom aj taká, alebo neprichádzala taká ponorková choroba? Ponorku som ešte nepocítila, lebo vlastne, keď som chodila do práce a nemali sme deti, tak vždycky mi bolo ľúto, že sme spolu neni tak často, jak by som chcela, aby sme boli. Čiže vlastne, keď sme začali spolupracovať, tak som si to užívala, bolo to skvelé, chodili sme spolu na akcie, ja som to tak nejako manažovala celý ten jeho čas, prispôsobovala som to nejakým našim rodinným aktivitám, bolo to fakt, že super, lenže potom ako vydal album, tak sa to celé ešte viac znásobilo, tá robota okolo, tie koncerty, tie vybavovačky, akcie a už proste pri tých dvoch malých babách už som cítila, že nerobím to na plný nejako plín a že som na telefóne, oni sa tam hrajú a tak sme to tak nejako poriešili, že už to nerobíme. Áno, áno, trošku sme obrnili. Aj za chvíľu už pôjdem do práce. Tak. Ale počúaj, nežiarliš trošku, že na koncertoch a na rôznych akciách sa točia všelijaké mladé babenky okolo repera. Povedala si dobre, nežiarlim trošku, žiarlim veľa. Vážne? No ja pozerám teraz, ako ti dymí pomaly telefón, pretože však ty si aktívny na sociálnych sieťach. Čau ti ľudia, všetkých pozdravujeme. A tam sa šialenstvo deje na tom tvojom profile. Peknú manželku máš, píšu. Ako reagovali tvoji fanúšikovia, keď si ty vhúpol práve do toho takého rodinného stavu už? Myslím si, že v pohode. Ja neviem, ja to... Ja to nepocítiš. Nie, vôbec. Ja neviem, že či je rap taký, že môžeš sa vyvíjať, vieš, aspoň máš nové témy, môžeš otvárať, ale zatiaľ to nepocítiš. Možno, že kým sa dá na mňa nejakým spôsobom pozerať, vieš, kým nestraším tých ľudí. Dobre, ja si načítal teraz tému, lebo to ma zaujímalo, že či to, že predsa len sa stane už chlapec otcom, tak už je z neho muž, taký skutočný muž, stane sa manželom. Ovplyvnilo to, vnímaš ty, že to nejak ovplyvňuje tvoju tvorbu? Áno, áno, určite. A akým spôsobom? Hovorím, že som teraz na novom albume, my sme ako reperi používali rôzne expresívne výrazy. S Rytmusom sme viedli v podstate také malé súkromné preteky v slobode vyjadrovania. Ale tento album je bez nadávok, môj posledný úplne. A snažím sa ľudí presvedčiť o tom, že je preto pre všetko možné. Ale možno je to práve preto, že som sa stal otcom a že... Na to pozerám trochu inak. A že raz si to možno vypočujú aj tie tvoje dcery. Áno, a to si vypočujú aj to predtým. Aby si im veľa toho nemuselo vysvetľovať. Ja len poslednú vec. Peti, prosím ťa, ako sa prejavuje to tvoje veľké žiarlenie? Lebo to sme tak nejako zahovorili. My to máme tak narovnako, aby som povedal, že ja tiež si požiarlím. Je mi to jasné, lenže ona je teraz na materskej, je doma s babulkami, takže tam, neviem, tam je to také v pohode, ale predsa len ty, koncertné turné a tak ďalej. Na turné ideme spolu, takže a to ešte tak doznieva to moje manažerstvo, že tam idem, lebo aj tá slečna, ktorá to robí po mne, tak potrebuje ešte trošku pomôcť, takže ideme spolu. Takže to není problém, ale skôr, keď sa zamyslím, ako ja som žiarlila, keď teda som manažerka nebola, chodila som do práce, nemali sme deti, tak no bolo to, je to proste nepríjemné, keď som doma alebo v službe v nočnej a on ide na koncert a fotky na Instagrame všelijaké. No museli sme sa s tým nejako vysporiadať, ale zase on už teraz je v tom skvelý, že si dáva veľký pozor na to, aby mi nedával žiadne nejaké zamienky na to, aby som žiarlila. Veríme, že to zvládnete aj počas toho túr, ktoré sa teraz blíži. Precedence Tour, veľkolepá show, Sorry Weekend Team, úplne úžasná partička ľudí, ktorá sa postarala o niečo veľkolepé. A my vieme, že už na mnohých miestach na Slovensku, ktorých je 6, je vypredané. Takže potom asi Česká republika, keď chcú fanúšikovia ešte stihnúť ťa uvidieť. Presne takže. Tak, počkaj, nech ťa nasmerujem. Presne tak, začíname turné. Tak som tu prvýkrát, tuším. Som tu prvýkrát? A tešíme sa. Áno, tak ideme k tomu turné, ideme tam, ešte dneska ideme nacvičovať. Je to audiovizuálna veľká show, nejaká 10-metrová letka tam je. A sú tam tanečníci, choreografie a proste ten najlepší rap podľa mňa u nás. Takže ešte v Čechách sa dá vidieť Ega, tak ak nemáte listky, tak sa poponáhľajte. Koho ideme pozdraviť? Ninoš, povedz, koho chceš pozdraviť. No, povedz babku. Babky obidve. No, povedz. Povieme to za teba? Povieme to potom. Do škôlky, myšky.